Pozdravujem všetkých na Slovensku, pozdravujem všetky slovenské ženy a dievčatá, ktoré Oriflame poznajú z nádhernej konferencie na Bali. Je to diamantová konferencia, kde je neskutočne veľa úspešných ľudí, kde cíti silu Oriflame a verím, že túto silu budú môcť ľudia cítiť aj na Slovensku, že keď prídeme všetky direktorky, ktoré sa tuto zúčastnili na Bali, že určite predáme tú úžasnú atmosféru, ktorá tu je plná nadšenia, plná skvelých, úspešných ľudí, plná radosti a zábavy. Takže verím, že Oriflame v budúcnosti určite urobí veľa takých šťastných ľudí, ako som ja, vďaka takisto mojej sponzorke Olge Prešinskej a celej skupine. Takže verím, že tú silu Oriflame, ako tu cítime, tak predáme aj na Slovensku. Prajem všetko dobré, veľa šťastia.